unosi się, I love you, night baby. Triczko napij się, na serdecznie unosi się, I love you, night baby. Krasne triczko z napisą, nie chcę pychać, jest pisą. Máš ešte, to už také, jak keď platňu se kúpice, hej. Dúfam, že si nevylúcili ešte všetké prehrávače na počítaču. A čekaj, text boli. Takže prikýjame na poriadok. Živio, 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 živio. Jak keby len nedávno bocanile celý, ponad domček dze mocno chlapčíka barsteli, rozbáľa a skúmajú mato pimpiríka, sa nechže volá Jarko, keď spúšťak naríka. Jaj, laj, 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 laj. Šťastná mamka Márie, je jej trece zlato, ale najšťastnejší je hrdý otec Anton, brat Anton a Ivana veľkú radosť mali, s maznačikom spomenu, co poprežívali. Jaj, laj, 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 laj. Na školu rád spomína, že vraj žiadna sláva, všetko znal rozobírať, nikda neposkládal, vojačík bol perfektný, vozilo še skvele, brezno noší v šerdečku, dobrý dielostrelec. Jaj, laj, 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 laj. Jedno sme vypatrali, že v US Steel mákal, 25 roky robil na expedícii predáka, teraz je SBS-kar,
veľký še snaží, oj vysokoškolačky vlastným telom stráži. Jaj, laj, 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 Zechodzi tak še chváli, dobre žije šťastne, že vraj žiť oddelenie je daco úžasné. Však má super partiu, jedným slovom bembiš, volejbal a pívečko, na výlety chaty leci. Jaj, laj, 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 Pívečko vraj rituál, chcel by som byť prítom, na najvyššej úrovni vraj hraje badminton. Veď tak veľké úspechy, len tak chcel vyskúšať, v Košickej lige treci vymajsil Francúza. Jaj, laj, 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 chovateľ pobehuje, oj s belým pudlíkom, a každý, kto ich stretá, ohľadnúť si zvykol. Zje všetko, co nezje jeho, fakt všetko je OK, co by sebe len počal bez takej sviečkovej. Jaj, laj, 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 známe dobre, že co sú pre Jarka slunočka, Tomáš Miška to znajú robiť šťastným ocka. Keď je teraz ohľadne, všetko rýchlo beží, s najbližším Anežka chce tú oslavu prežiť. Jaj, laj, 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 krásne spoločné chvíle, kto je tu ho pozná, postaňme a pripíme na Jarka Cicoňa. A teraz keď stojíme, tak si zatľapkáme, my cena isto Jarko, vice radzi máme. Jaj, laj, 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 dobre robí každomu, aj tým, co neprajú, iba tam ce neľubia, zece nepoznajú. Robotný je náš Jarko, daj zdravie, Pane Bože, a takomu človeku se Bože tam pomôže. Jaj, laj, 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 pohár vínka, štamperlik, je pravda od veka, povstaňme a pripíme na vzácnoho človeka. Tak si všetké prajeme, len naj všetci dári, že by sme še furt stretli pri plnom pohári. Jaj, laj,